Najprv som myslela, že sa to bude volať Impresie, ale keďže je CDčka, ktoré som robila predtým, ako si sa asi vyholúb a ešte niektoré iné, tak boli viac impresívne, tak toto je taký výbuch moje také dramatickejšie obdobie. Takže všetko je v tej hudbe. Ďuro Griglák hrá na basu. Konečne ho mám na CDčku. My sme väčšinou spolu iba hrávali. Majo Ševčík na bicie. Mária Kmeďková hrá na harfu jednu skladbu aj s Rašim, David Juraj Raši. A to je taká nezvyčajná kombinácia, kde harfa s hang drumom. To sa tu ešte ani moc nepoužíva. Takže som sa rozhodla, že to využijem. A to je taká eterickejšia skladba. Pavol Bereza ako vždy na gitaru. Peter Preložník hrá klávesy. William Mayer hrá na akordeón, iba dve skladby. Ondrej Uraši na trúbku. Suchomel, áno, Milo Suchomel hrá na soprán, saxofón, toho mám vždy. Väčšina tých predložných ako Zimní kúzelníci a Zimná rozprávka boli vyslovene divadelno-filmová muzika moja. 3 plus 1 to bola taká jazz fusion a toto je viac taký moderný jazz. Jedna vec je aj jazz rocková, aj elektrický jazz, spieva sa tam. Texty písal Peter Konečný, spieva Samuel Hošek a Hanka Gregušová. Takže je to aj v tom iné. A zase detské projekty ako Veľké veci malým deťom sú detské, viac menej. Jednu vec napríklad, ktorá je úplne taká iná, sa volá Ona. Tak to vzniklo ešte pred 5 rokmi a vedela som, že raz na ňu príde čas, aby sa dostala von. Nemala som na ňu ani taký dobrý text. Peter Konečný napísal taký iný text, až potom napísal tento surrealistický. A dokonca som mala aj problém, že kto to zaspieva. A nakoniec ten Samo na to sadol. Pamätám si niektoré veci, ako vznikali. Možno z také moje výbušnosti, čo som dávala do klavíra, že mi strašne pomohli. Potom boli aj zaspievané. Že mi strašne pomohli sa očistiť. Prekvapila ma možno tá kombinácia, ten hang drum s harfou. Čo sa z toho stalo, možno budem z toho vychádzať aj ďalej, na ďalšom CD-čku. A prekvapila ma, jak krásne zaspievala Hanka Gregušová, aj Samo Hošek. Aj s tým, že oni vlastne nespievajú moc. Samo, to bolo jeho vlastne prvé spievanie po slovensky. Jednému môjmu kamarátovi to dalo taký kľud, že si to počúva v aute a pritom jazdí. Takže niektorých ľudí to môže aj ukludniť, alebo im to dá dobrú energiu, lebo myslím, že to CDčko má takú pozitívnu energiu. Ja keď niekto na koncerte môže povedať, že je to taká nostalgia, či čo mi to, melanchólia. Možno to tak vyznelo, ale každý všetko vníma inak. Každú hudbu. Sedel tu na skúške, niečo nahrával a zrazu mi to nakreslil, ako keby to z neho vyšlo, lebo my sme spolu skúšali zrovna predstavenie s maskami, s talianským režisérom a on tu proste sedel a nakreslil tie zajace a tie zajace majú aj iný význam na CDčku a ako keby ma vycítil tým, že ma spoznal, tak som aj celá červená. On na to prišiel v ten deň, keď bol ten koncert Kurdalink, tak to je také veľmi vzrušujúce. Deň predtým to prišlo, tak veľmi je to vzrušujúce, keď si to človek vyberá z tej krabice a vidí ten krásny obal, to som hneď samo vyvolala, že dobre to vyšlo, dobre.